Každý pozná Bibliu a 10 Božích prikázaní, ktoré Boh ale nikdy nechcel dať. To nebola vôľa Boha. 10 celí Izraeliti, izraelský národ. Boh Izraelitom ponúka úžasnú zmluvu. V 19. kapitole knihy Exodus, verše 3 a 6 chce, aby boli národ kňazov a kráľov a zvláštnym vlastníctvom. Z prvoti Izraeliti túto ponuku prijali. Príbeh zachytíme na hore Sinaj, kde Izraeliti urobili najhoršiu chybu v histórii svojho národa. Príchod zákona priniesol drastickú zmenu, ktorú spomína Pavol v 2. liste Korinťanom 3. kapitola 6. verš. Inými slovami, litera prinášala smrť. Mojžišova zmluva bola službou smrti. Poďme sa pozrieť do Biblie, ako to bolo pred vydaním zákona na hore Sinaj. Exodus 16, 27 až 30. Za porušenie soboty bolo iba pokarhanie. Po vydaní zákona na hore Sinaj porušenie soboty znamenalo smrť. Na vrchu Sinaj sa niečo radikálne zmenilo. A preto ostávajte a choďte v milosti a v pokoji.